usmiate a stále milé, všetko oni dokážu. Pofúkajú, obviažu. A niekedy injekciu dajú do zadku. Úsmevom a gráciou. Úsmevom a gráciou. Sú tu miesto mami, pofúkajú naše rany. Chýbajú nám mamičky, zachránia nás sestričky, pretože taký ako u nás nikde nie. A vždy, keď nás niečo bolí, sestrička v žiarivej zbroji, príde ono super žienia, no má vždy trošku iné mená. Táša, Ela, Janka, Miška, Martin, Pálo, a tu Evička, Janka, Terka, Daniela, nemocničná